V ime Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Drahí otcovia, bratia a sestry, máme sviatok svätého Gregora Palamu, čiže druhú nedeľu Veľkého pôstu, kedy si pripomíname tohto veľkého teológa, svetiteľa, ktorý žil v rokoch 1296 až 1359 a ktorý sa zlatými písmenami zapísal do cirkevnej histórie. Prvá nedeľa, minulá nedeľa, ako viete, bola nedeľa pravoslávia. Preto, lebo vtedy sme si pripomínali ukončenie obdobia 7 všeobecných snemov a víťazstvo nad všetkými herézami. V 7 všeobecných snemov medzi rokmi 325 až 787 nám zanechalo definíciu viery bez toho, aby vymyslelo niečo nové, ale presnejšie, lepšie povedané, rozvinulo to, čo bolo vo Svetom písme, nie v tom, že by niečo dodalo k Svetému písmu, ale to, čo tam bolo povedané ako podstata, tak fenomenálne potom bolo rozvinuté do oveľa širších vieroučných práv. Preto, lebo keď hovoríme, že Boh Otec je nezrodený a Syn je zrodený a večne sa rodí teda z Boha Otca a Duch Svätý z Boha Otca vychádza, to je pravda, ktorá vychádza z Biblie. Ale keď to začneme rozoberať, tak nám z toho výjdu niekedy veľké diela. To bol prípad napríklad v čase, keď sa šírila únia, keď bola podpísaná Brest-Litovská únia v roku 1596, tak keď bolo pravoslavným nanúcované vlastne západné vieroučenie, tak jeden z okolností, pôvodne západniar, človek zo západu, myslím, že bol vyznaním luterán alebo protestant, každopádne bol to človek veľmi učený, volal sa Adam Zernikav, odišiel na východ, na územie dnešnej Ukrajiny, kde potom veľmi účinne pracoval na obrane pravoslavnej viery a napísal veľkú knihu latinsky De processione Spiritus Sancti, o vychádzaní Svätého Ducha, kde zozbieral citáty zo svätých otcov, že Duch Svätý vychádza od Otca a nevychádza od Otca i Syna. Táto kniha bola potom preložená Eugeniom Vulgarisom, gréckym biskupom bulharského pôvodu a vydaná vďaka úsiliu Kataríny II. Veľkej v gréckom jazyku na obranu pravoslavnej viery. Čiže vidíte, latinský autor napísal latinské dielo na obranu pravoslavnej viery proti latinským autorom. Až potom na začiatku 20. storočia v roku 1902 a 1906 profesor Davidovič a jeho žiaci preložili toto dielo do ruského jazyka. Ja ho mám cez 900 strán. Čiže jedna vieroučná pravda o vychádzaní Svätého Ducha a máte z toho 900-stránové dielo. Čiže dogmy nie sú ničím iným ako to isté, čo bolo kázňou apoštolov. Kázeň apoštolov a dogmy otcov, to je to isté. Otcovia cirkvi nešli proti apoštolom, ale naopak to, čo apoštoli zanechali, tak to nám rozvinuli ďalej. To je ako keby som mal uviesť príklad, povedzme, z priemyslu, že základom priemyslu je svojím spôsobom koleso a para. Takže keď máte koleso, tak môžete robiť rôzne výrobky, môžete zostrojiť voz, ale môžete zostrojiť aj lietadlo. Takže jednoducho to koleso je na začiatku, ale bez tohto kolesa nemôžu fungovať ani tie najmodernejšie, respektíve bez čohosi, čo má tvar kruhu, ani tie najmodernejšie stroje. Takže niečo podobné je to aj s dogmami. No a Gregor Palama, ktorý prišiel prakticky na tento svet v roku 1296, ako som povedal, teda 450 rokov približne po tom, čo bola vyhlásená nedeľa pravoslávia, ktorá ukončila to obdobie 7 všeobecných snemov a v roku 842, respektíve 843, tam sa historici rôznia, 11. marca veľká procesia s ikonami završila toto obdobie a povedala, že presne stanovila to, čo je pravoslavná viera, to, čo opísal svätý Ján Damasky, aj keď nie vo všetkých tých možno až detailoch, ako potom sa to ďalej rozvinulo. No a potom od roku 843 po koniec 13. storočia sa udialo toho strašne veľa. Gregor Palama, keď dospel a vystúpil prakticky 500 rokov od tej nedele pravoslávia, keď už bol dospelý muž, skúsený, tak dostal sa zrazu do stretnutia, alebo lepšie povedané do zrážky so Západom. Preto, lebo obdobie 7 všeobecných snemov, to bolo obdobie boja skôr väčšinou s heretikmi, ktorí boli z východu, ktorí prichádzali z územia Sýrie, Mezopotámie, dnešného Iraku, Iránu, z Arábie, z Severnej Afriky
Ale potom to prišlo obdobie, že Západ sa zmenil. Západ sa od Karla Veľkého, už teda od nástupu Karolingovcov, ktorí v podstate tak trošku aj nezákonne zbavili vlády Merovingovcov, posledného kráľa Merovingovského poslali v roku 752 do kláštora násilím, no a ujali sa vlády a začali vlastne všetko meniť. Začala prvá veľká reforma na západe, ktorá priviedla potom k rozkolu medzi kresťanmi východu a západu v roku 1054 a o ďalších prakticky 200 rokov, keď už bol Konštantinopol dokonca v latinských rukách, tak sa tá situácia ešte vyostrila. Gregor Palama, keď prišiel na tento svet, narodil sa do rodiny, ktorá bola veľmi významná, lebo otec Gregora Palamu bol senátorom, bol to poslanec, deputát, ktorý jednoducho chodil do senátu, do Synklitu, bol v úzkej rade cisára Andronika II. Mladšieho, veľmi zbožného a múdreho panovníka. A tento Gregorov otec teda bol tak zbožný, že sa hovorí, že keď raz cisár sa pýtal ho na radu a on mu neodpovedal, tak začali sa niektorí pohoršovať, že ako to, že nevenuje pozornosť cisárovi, a cisár hovorí, nechajte ho tak, on má teraz vážnejšiu prácu. Preto, lebo on sa modlil Isusovú modlitbu. Hospody Isuse Kriste, Syna Boží, pomiluj mňa hriešného. Ale on sa ju modlil tak, že celé jeho telo, srdce, mysel sa tým bolo do tej modlitby pohrúžené, tak sa modlil. Gregor sa narodil v Tesalonikách, v Soluni, to znamená v meste, skadiaľ prišli naši vierozvescovia Cyril a Metod. A on skutočne je v duchu veľmi podobný práve svätému Cyrilovi Konštantínovi, nazývanému filozof. No a jeho otec, ako som povedal, ako človek, ktorý bol veľmi zbožný napriek tomu, že bol senátor, na rozdiel od mnohých dnešných poslancov, alebo možno takmer všetkých, bol to človek naozaj hlboko veriaci, tak dokonca sa dozvedel od Boha o svojej smrti, tak prijal mníšsky postrih a zomrel ako mních. Gregor, myslím, že pochádzal zo 7 detí, podobne ako Cyril Konštantín, no a postaral sa o celú svoju rodinu a sám odišiel ako 20-ročný, aj keď bol veľmi dobre pripravený na službu štátnu, výborne ovládal Aristotela trebárs. Aristotelovo dielo je obrovské. Zachovalo sa nám 47 diel, ale starovek mu pripisoval 400 diel. To sú ťažké diela a vraj Gregor ich poznal takmer naspamäť, že keď vysvetľoval Aristotelové sylogizmy, učenie o logike a tak ďalej, tak veľký vtedajší učenec Theodor Metochit povedal, ani samotný Stagirita, to bol Aristoteles, ani on by to lepšie nevysvetlil ako tento mladý muž, 17-ročný vtedy Gregor Palama. Ale on opovrhol touto službou štátnou, podobne ako Cyril Konštantín, a odišiel do služby cirkevnej. 20-ročný sa stáva mníchom, odchádza na Svätú horu Athos, o 10 rokov neskôr ho vysvetia za kňaza, je hieromonach, čiže kňaz a mních, a venuje sa neustálej modlitbe a zdokonaľovaniu. No a v tej dobe začínajú silne tlaky zo západu na východ, na Byzanciu, na východorímsku ríšu, začínajú jednať o rôznych otázkach, únie a tak ďalej, a prichádza tam na východ vtedy zo západu človek, ktorý prišiel z južného Talianska, ktoré bolo husto osídlené Grékmi, kedysi sa nazývalo, myslím, Malé Grécko, tak prišiel Barlám z Kalabrie. A tento Barlám z Kalabrie bol ale typický západný učenec. Prišiel na východ a keď teraz tam videl týchto mníchov, tak dá sa povedať, že ich podceňoval. Hovoril si, to sú takí proste prostoduchy, naivní ľudia, ktorí svoje predstavy vydávajú za videnie Boha a tak ďalej. A on sa považoval za človeka veľmi učeného, lebo na západe už sa rozvíjali univerzity, už boli rozvinuté univerzity, Boloňská, Paríska Sorbona, Oxfordská, Cambridgeská a ďalšie, Padovská univerzita. Boli tu univerzity, ktoré pestovali vzdelanosť, a títo ľudia, ktorí tam študovali, väčšinou mnísi alebo rôzni učenci, tak sa cítili byť oveľa významnejší ako tí na východe, ktorých považovali za prostoduchých a za takých hlupáčikov. A tento Barlám, keď prišiel na východ a teraz sa tam dozvedel o týchto tzv. Hesychastoch, Isichia znamená pokoj, o týchto mníchoch, tak pozeral na nich z horenosa, dá sa povedať, že pohrdavo na nich pozeral a myslel si, že čo to tí mnísi učia, lebo hesychasti učili o videní Boha, o videní nestvorených Božích energií, o tom, že celý
človek, celá ľudská bytosť, celé ľudské telo, celá ľudská duša, všetko je zapojené do bohopoznania. Oni ako intelektuáli, Barlám Kalabrijský patril pravdepodobne k takému smeru, ktorý sa nazýval nominalizmus, alebo bol stúpencom smeru Williama Ockhama, tak on si myslel, že v podstate poznanie to je záležitosť najprv vzniká skúsenosťou zmyslovou, to znamená, čo vidíme, čo ohmatáme, čo zacítime, čo ochutnáme teda. To je tá zmyslová skúsenosť, tých 5 našich zmyslov a senzualizmus a potom z toho robíme závery, rozum z toho derivuje nejaké výsledky. Takže takto senzualizmus a racionalizmus oni považovali za niečo, čo v podstate protirečí mystike, ktorá bola neurčitá, ktorá bola im cudzia a preto nevenovali tejto mystike pozornosť. A mysleli si, že poznať Boha môžeme vlastne svojim rozumom, tým, že využívame nejaké abstraktné kategórie a takto poznávame Boha, hovoríme o Bohu, že Boh je nekonečný, Boh je láska, Boh je večná dobrota a tak ďalej. Môžeme používať všelijaké takéto pojmy vznešené a takto Boha pomenovávame, ale v podstate to, čo je vnútorný život Boží, to nepoznáme. Oni ako keby sa na tej intelektuálnej rovine vrátili do starého zákona, kedy Mojžiš videl Boha, bol nazvaný bohovidcom, ale videl ho iba zozadu. Nemohol vidieť Boha tvárou tvár, lebo Boh mu hovorí, nemôžeš ma uzrieť tvárou tvár, lebo istotne zomrieš. Lenže táto priehrada bola zbúraná Kristovým telom, tým, že Kristus sa vtelil, že Syn Boží sa stal synom človeka, tak už táto oddeľujúca priehrada alebo barikáda už tu je zrúcaná a človek má priamy prístup k Bohu. A na poznaní Boha sa zúčastňujú aj zmysly človeka, aj rozum človeka, aj duša človeka, aj srdce človeka, jednoducho celá ľudská bytosť. Východ učil o tzv. Organickom poznaní Boha, o celostnom poznaní Boha a nie o nejakom čiastočnom, ako na západe sa sporili nominalisti a realisti, že či je prvotné to, čo je konkrétny človek, alebo je prvotné to, čo je abstraktné, všeobecné ľudstvo, či je proste realisti uznávali všeobecné za prvotné a potom z toho sa derivovalo konkrétne a nominalisti zase hovorili, že najprv je to konkrétne a z toho sa vyskladá všeobecné. Takže oni viedli takéto spory, ktoré boli východu cudzie, lebo tak ako my máme po prijímaní, pričašení je tam modlitba, že očisti moju dušu, posveď moje myšlienky, nalaď moje zmysly a tak ďalej. Čiže tam je opisované, ako celý ten človek má byť účastný aj ľudské telo. Západ bol pod vplyvom platonizmu a preto považoval telo viac menej za menej účastné v tej Božej spáse a niektorí dochádzali do krajnosti, až ho považovali ako antickí filozofi za väzenie pre dušu. Zatiaľ, čo na východe telo zostalo to, čo hovorí apoštol Pavol, chrámom Ducha Svätého. To znamená, ako celé telo aj duša sú účastní na tom Božom živote. A preto tí hesychasti, keď sa modlili a hovorili, že majú videnie Boha, videnie tých Božích energií, videnie Božieho svetla, nestvoreného, večného, tak pre Barláma to boli fantázie. On hovoril, proste vy tu fantazírujete, to je jednoducho svoje predstavy pomilené z neúčenosti vydávate za čosi božské. Lenže títo mnísi mysleli na úplne konkrétne veci a preto Gregor Palama vystúpil na obranu tejto viery proti Barlámovi Kalabrijskému a zadefinoval, že čo to znamená videnie Boha. My Boha môžeme vidieť, lebo nebolo to tak ako u týchto filozofov, ktorí hovoria, Boh je abstrakcia, Boh je duch, nemôžeme ho vidieť, ako keby zabudli na to, že Boh sa vtelil. A on im hovorí, Boh sa vtelil. My keď hovoríme o Bohu, hovoríme o Isusovi Kristovi. Isus Kristus prišiel na tento svet v tele, plnosti ľudstva okrem hriechu. Takže my ho poznávame a poznávame jeho prítomnosť je v Eucharistii, jeho obrazy máme v ikonách, ale priama prítomnosť je tu vo svätej Eucharistii, čiže hovorí, a tí, ktorí sú čistého srdca, ako hovorí sväté písmo, tí Boha uvidia. No, Gregor bránil vieru, napísal kvôli tomu aj dokonca taký traktát, tzv. Triády, to sa skladá z 3 kníh, teda triády medzi rokmi 1338 až 1341. Barláma nakoniec dolal aj na sneme, ukázal, že Barlám je síce intelektuál, ale je to v podstate človek v konečnom účte bezbožný. Barlám nakoniec odišiel na západ, tam bol učiteľom slávneho Františka Petrarku gréckeho jazyka a Gregor Palama pokračoval v práci na východe. Vtedy ale
to bola zložitá situácia, o ktorej by sa dalo veľmi dlho rozprávať, lebo tam, tak ako dneska, povedzme, na východe, na území bývalého Sovietskeho zväzu prebiehajú tie spory východ a západ, tak aj v tej Byzancii v tej dobe prebiehali podobné spory. Anna Savojská, ako hovorí samotné meno, bola manželkou vtedajšieho cisára Andronika III. A pochádzala zo západu, zo Savoie, a teraz ona mala tam svojich stúpencov. Proti nej vystúpili ľudia, ktorí viacej sa pridržiavali pôvodných tradícií, ako bol Jan Kantakuzen. Vznikla tam občianska vojna a patriarcha Kalekas, Jan Kalekas, prakticky vyvolal tú občiansku vojnu a spôsobil to, že nakoniec Gregora Palamu uväznili. 4 roky bol Gregor Palama vo väzení, až nakoniec ho z tohto väzenia nariadila Anna Savojská prepustiť a samotného Jana Kalekasa zbavili miesta. Gregorovi žiaci, ktorí potom nastúpili na jeho miesto, sa stali patriarchami, z ktorých najvýznamnejší bol pokrstený Žid Filofej Kokinos, ktorý napísal aj život svätého Gregora Palamu. To sú udalosti, o ktorých by sa tu dalo rozprávať minimálne celý deň, lebo sú veľmi dôležité. Toto bola jedna z posledných takýchto zrážok medzi východom a západom. Predposledná. Potom posledná bola na sneme vo Ferrare a Florencii v rokoch 1238-39. Takže tu sa nakoniec podarilo Gregorovi obhájiť vieru a prakticky ako keby zopakoval to víťazstvo pravoslávia na snemoch v rokoch 1341, 1347 a 1351. Tam zadefinovali veľmi jasne, čo je to Boh, kto je to Boh a kto je aj človek. Lebo tie otázky, existencialistické otázky, tam boli postavené. No a Gregor ich vďaka svojej zbožnosti, hlbokej mystickej skúsenosti aj zadefinoval. Ukázal, že mnísi nie sú nejakí blúznivci, keď sa modlia a hovoria o videní Boha, o videní Božieho svetla. A konec koncov jemu samému sa ešte dávnejšie, keď bol mladší, zjavil svätý Gregor teológ, ktorý je považovaný za jedného z najväčších učiteľov cirkvi, otcov cirkvi zo 4. storočia, a Gregor v tomto starom diele apoštolov, diele otcov cirkvi iba pokračoval. Západ sa od toho odchýlil. Západ zaviedol racionalizmus, ktorý ho nakoniec priviedol k neverectvu, k rozbitiu kresťanstva na množstvo siekt a túto v podstate tendenciu preniesol aj na východ. Keď sa začal západ šíriť viacej na východ, na území carského Ruska vznikli potom rôzne sekty Molokánov, Prigúnov, Subotníkov a tak ďalej. To všetko bol výsledok toho západného vplyvu. O tom hovoril Georgij Florovský. Čiže v podstate poznať tieto udalosti, to neznamená, že budeme poznávať nejakú dávnu minulosť, to je veľmi naša aktuálna súčasnosť. Súčasnosť tak aktuálna, aby sme pochopili to, čo sa dneska deje aj prečo si tak východ a západ nerozumejú, respektíve to Rusko a západný svet, prečo si tak nerozumejú, musíme pochopiť najprv to, čo sa dialo v minulosti. Racionalizmus západu a mystika východu jednoducho idú akoby proti sebe, lebo ten racionalizmus je obmedzený. To ako hovoril Emanuel Golosovker, keď napísal dielo Kant a Dostojevský, hovorí, rozum Kanta to je rozum, ktorý je iba uväznený v ľudskom mozgu, v ľudskej lebke. Ale rozum Dostojevského je rozum, ktorý plánie hlboko vierou a zostupuje do srdca. A hovorí, to je iný racionalizmus. Takisto ako je iná mystika na východe, konkrétna mystika, ktorá dáva pozor na to, aby sme naozaj neboli oklamaní diablom, aby nebola tzv. Tá prelesť, duchovné oklamanie, že človek bude považovať nejaké nadprirodzené javy za Božie zjavenie a pritom bude to presný opak. Takže toto nás učí tá mystická skúsenosť aj samotných hesychastov, isychastov a Hesychia dodnes žije. Pamätám si, keď som čítal jeden príbeh tam o Pajsiovi, svetohorcovi, ktorý v podstate nedávno zosnul, tak tiež, čo išiel jeden z ním, myslím, že to bol mních, alebo kto sa ho pýtal, čo je to ohľadom Boha a tak ďalej. On mu nič nehovoril, len sa začal modliť a ten zrazu pocítil na sebe nejaký vplyv, podobne ako keď sa Motovilov rozprával so svätým Serafimom Sarovským pred 200 rokmi a zrazu uvidel, ako tvár Serafima Sarovského žiarila tak silno, že nemohol na ňo takmer pozerať.
Toto videl Gregor Palama, toto videli jeho učeníci, to nestvorené Božie svetlo, ktoré ukázal Hospodin na hore Tábor, ktoré videl aj súčasník Gregora Palamu ďaleko na východe, svätý Sergej Radonežský, a ktorí videli všetci pravoslavní svätí, ktorým to bolo teda Bohom dané a ktoré svedčí o tom, že Boh je poznávateľný aj našimi, aj naše telo, aj naše zmysly sú do toho zapojené, ale samozrejme nie v tom zmysle, ako keď poznávame nejaké vedecké poznatky alebo prevázame vedecké experimenty, ale v zmysle toho premenenia tých zmyslov. Tak ako je racionalita, ktorá od Boha odvádza, tak je racionalita, ktorá k Bohu privádza. Ako je senzualizmus alebo empirizmus, skúsenosť zmyslov, ktorá od Boha odvádza, tak je skúsenosť zmyslov, ktorá k Bohu privádza. A toto vlastne ukázal svätý Gregor Palama, že ľudstvo už dostalo šancu Boha poznávať v jeho nestvorených Božích energiách. Lebo Božiu podstatu nikdy nebudeme poznať, ale Božie energie, ktoré sú večné, nestvorené, tie poznať budeme. Zatiaľ, čo Západ považoval toto učenie považoval teda energie za stvorené, nie za nestvorené, a považoval ich viac menej za, v prípade napríklad toho Barlama Kalabrískeho, iba za atmosférický jav a nie za čosi, čo je skutočné. Sláva Isusu Christu.